pekne ste to zariadili. Dôstojne. Ale nie je tu málo mojich plagátov? Hneď to zariadím. A ešte niečo, pán majiteľ. Môže sa stať, že naši straníci v noci trochu preberú. Chápem. Potom vyklikujú hovadiny a tancujú kazačok. Ale... Nesmiete sem pustiť žiadne fake news. Fake news? Oportunistické štvavé plátky slniečkárov a neprajníkov. Sem môžu len spriateľení novinári. Isté, že zariadím. Ak treba, tak sem nepustíme novinárov vôbec. Výborne! Váš prístup sa mi páči! Tu máte. To čo je? Váš členský preukaz. Ale ja som... Za odmenu. Váš hotel je špičkový. Ale... Uvažujem, či by sme ho nemohli využívať na mítingy, kongresy, zjazdy. Beriem. Výborne! 100 eur. Prosím? Adam, ste si nemysleli, že sa vyhnete členským poplatkom? Pán Kovačík, budete platiť ako všetci ostatní. Samozrejme. No vidíte. Prepáčte. No výborne. Tak, to by sme mali. Tak. A teraz ma pozvete na pohárik. Ako prískočné. Christian.